ručička, poď, prosím ťa, že prv dozadu. Perfektne, tak to presne má byť. Takže, dáme si pravidla tejto vynikajúcej súťaže. Dievčatá, a kytica od našej nevesničky nesmie spadnúť. Ak spadne na zem, žiadna z vás už nikdy nevydá. Takže chytáme kyticu, čo to dá? Milá nevesnička, keď spôsobám dvojšiu kyticu, hodne naozaj viac. Takže vyšujem ti veľmi populárny, ale to nám ide prakticky je, že za hlavou. Ale to je istý stok, ktorý som hlavne nerobil. Potom je tzv. Že vyklbenie zápestia, že... Ale to tiež je také, že troška ruka bolí, ale doporučujem byť tohto leta, že pomedzi nohy. Takže nechám na teba, čo si vyberieš. Takže máme tu slovené dievčatá, ktoré chytajú kyticu, máme nevestu kyticu a máme hostia, ktorý pomôže celé odpočítať. Takže potrebujem pomôcť ďalšími hostia. Potom budeme pripraviť sa, nezabiť sa, házať a potom hodiť kyticu. Dohodnuté? Dobre. Výborné, vážne hostia, poďme pomôcť. Počítame 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pripraviť sa, nezabiť sa, hádzaj! Veľkánsky aplauz! Zatleskajme Kataríne! A teraz ideme hľadať nejakého slobodného muža, ktorý si zobral Katarínu za svoju ženu. Je tu nejaký muž, ktorý by si chcel zobrať Katarínu za svoju ženu? Je tu niekto taký? Prosím vás, zvážime sa, zatleskajme, aby tá tréma opadla. Vidíme, že sa hambia, ale tá tréma opadne a v tejto chvíli nech sa páči. Poprosím vás, tesné držanie a tanečný parket je váš.